Najvyššej futbalovej súťaže medzi Spartakom Trnava a Dunajskou Stredou. A práve včas sme prišli na štadión Antona Malatinského, aby sme videli gratuláciu prezidenta Spartaka Trnava Petra Macha ako Martinovi Škrteľovi, tak aj jeho manželke Barbore. Má za sebou veľkú kariéru. Tento niekdajší kapitán slovenskej reprezentácie, muž, ktorý v najcennejšom drese odohral 104 zápasov, počas kariéry pôsobil v takých kluboch ako Zenit Petrohrad, FC Liverpool, Fenerbahçe Istanbul, krátko v Atalante Bergamo a v Başakşehir'e, s ktorým vyhral aj tureckú ligu. Na záver kariéry sa však muž, ktorý do našej najvyššej súťaže vstúpil v drese AS Trenčín, ľúči v drese Spartaka Trnava, ako sám povedal v útorok na tlačovej konferencii, kde všetkým oznámil, že sa dnes s kariérou definitívne rozlúči. Kariéru končí v klube, ktorý miluje a ktorému celý život fandil, takže naozaj kariéra snov pre tohto muža, ktorý viedol Slovensko aj v ceste na svetový šampionát v roku 2010. Tam síce kapitánsku pásku mal Marek Hamšík, ale Martin Škrteľ bol určite ústrednou postavou obrovského úspechu slovenského futbalu. Blísol sa fantastickým zákrokom na bránkovej čiare pri víťazstve 3-2 nad Talianskom. S kapitánskou páskou už Slovensko potom viedol na Eure v roku 2016. No a dnes sa v 754. zápase svojej profesionálnej hráčskej kariéry rozlúči so zelenými trávnikmi. Aj za burácajúceho potlesku zaplneného štadióna Antona Malatinského, kde si dnes našla cestu solidná návšteva, ktorá chcela vidieť posledný krát v akcii tohto muža, ktorý sa stáva už teraz žijúcou legendou slovenského futbalu. Dôkazom toho je aj to, že mu práve z veľkoplošnej obrazovky ku skvelej kariére gratuluje Fernando Torres, bývalý španielský reprezentant a jeho spoluhráč z FC Liverpool. No a my dnes budeme teda sledovať duel medzi Spartakom Trnava a Dunajskou Stredou spoločne s Marekom Saparom. Asi nebol vhodnejší spolukomentátor na dnešný deň ako dobrý kamarát Martina Škrtela. No a Vlasko rozohráva štandardnú situáciu v 37. minúte. Škrtelová hlavička, ktorá sa ale nekončí gólom. Štandardka dobre kopnutá teraz, tentokrát už to tam niekoho v tej 16-ke našlo a už to je také nebezpečné. No ale počujeme potlesk z tribún a fanúšikovia sú na nohách, čo je neklamný dôkaz toho, že v 37. už 38. minúte zápasu sa končí hráčska kariéra Martina Škrtela. Ťažko sa hľadajú slova v tejto chvíli. Rozmýšľal som teraz, ako tohto vstúpiť. Je to nádherné gesto aj z pohľadu toho zápasu, že je takto prerušený, že zareagoval na to aj súper z Dunajskej Stredy. Ale každopádne veľká gratulácia k skvelej kariére Martinovi Škrtelovi. A taká legenda, čo toľko toho dosiahla a urobila pre slovenský futbal, si myslím, že takúto rozlúčku si absolútne zaslúži. Je to tak, vidíme, že Martin sa pochopiteľne neubránil slzám. Už v útorok na tej tlačovej konferencii bolo jasné, že to bude veľmi emotívne. A myslím si, že ani v Dunajskej Strede určite neprotestujú proti tomu, že sa legendárna 37-čka takýmto spôsobom lúči so svojou hráčskou kariérou. Hovoril som to, 754. súťažný zápas chorel aj od trnavských fanúšikov s číslom 37. Budeme už bilancovať, veľa sa o tom bude hovoriť, o tom, čo dokázal tento muž vo svojej hráčskej kariére, triumf klubovej súťaži na britských ostrovoch, čo sa samozrejme nepodarí každému futbalistovi, víťazstvo v FA Cupe, majstrovské tituly v Rusku či v Turecku. Na záver kariéry samozrejme aj trofej so Spartakom Trnava, ako som to už naznačil počas zápasu. Nádherná rozlúčka pre Martina Škrtela týmto pádom. Slovenský futbal v ére samostatnosti určite nemal lepšieho stopéra, ako je Martin Škrtel.
Máme výborných hráčov na tomto poste, či už to bol v minulosti Jano Ďurica, alebo v súčasnosti Milan Škriniar. Ale Martin Škrtel je naozaj skutočná legenda slovenského futbalu. Slzy do očí sa tisnú určite nielen jemu. Aj mne. Teraz si spomínal Jana Ďuricu a tie osobnosti na stoperskom poste. Predstavte si situáciu, že hráte na tréningu zápas. Keď sa vám nejakým spôsobom podarilo obísť Jana Ďuricu, čo už sám o sebe bolelo, tak potom na vás čakal tento bombardér vysmiatý, vyškerený a už definitívne ste si rozmysleli, že čo budete ďalej robiť. Aj hráči Dunajskej Stredy gratulujú Martinovi Škrtelovi, ktorý samozrejme dokončí to kolečko okolo celého štadióna. Prichádza aj sympatický gesto od jeho spoluhráčov, ktorý mu vytvoria špalier pri odchode z hrácej plochy. Aj my touto cestou gratulujeme Martinovi Škrtelovi úžasnej hráčskej kariére. Pripájajú sa aj hráči Dunajskej Stredy. Naozaj rozlúčka, akúsi legenda, ktorou Martin Škrtel určite je zaslúžiť. Absolutne. Skvelé. Treba len poďakovať všetkým, čo toto vymysleli, pretože toto je naozaj úžasné a to sme už spomínali. Martin si to absolútne zaslúžil. Jedna veľká, fantastická hráčska kariéra je na svojom konci. Martin Škrtel sa s ňou určite rozlúčil presne tak, ako chcel. Slzy aj pri lúčení sa s realizačným tímom, ktorý ho viedol počas jeho poslednej sezóny v profesionálnej hráčskej kariére. No a Martin Škrtel teda končí v tomto zápase. To je zaujímavé, koho vytiahol Michal Gašparík, ktorá zažila najhoršiu sezónu od ligového ročníka 2016-2017, kedy skončila na 7. mieste, no a po 5 rokoch je prvýkrát mimo top trojky. Piata teda Sereď, ktorá sa lúči s Fortuna ligou pre nevyhovujúcu infraštruktúru, no a 6. končí Žilina, ktorá ide do play-off o Európsku konferenčnú ligu a tak naďalej ešte sníva svoj sen o tom, že si zahrá v poharovej Európe po roku opäť. Čo sa týka skupiny o udržanie, sa tam celkom jednoznačne dominoval v 10 nadstavbových kolách Trenčín, ktorý ju vyhral do play-off. Nakoniec ide výnimočne aj druhý Liptovský Mikuláš, aj vďaka lepším vzájomným zápasom s Michalovcami. Cenca, uvidíme, aká bude situácia v tom klube na Záhorí, pretože stále nemá licenciu na nasledujúci ligový ročník, takže je možné, že aj pre Záhorákov pod dnešný duel v Žiari nad Hronom posledný. Zlaté Moravce napriek tomu, že skončili 11. sa pre zrušenú baráž, nemusia obávať o Fortuna ligovú príslušnosť. Naopak z ligou sa nám teda po troch rokoch lúči FK Pohronie Žiar nad Hronom Dolná Ždaňa. Poznáme majstra, poznáme aj nováčikov, ktorými budú Podbrezová a Banská Bystrica. V hre je teda stále to, že by sa do ligy po 7 rokoch vrátila Skalica. No a poznáme aj tri kluby, ktoré budú Slovensko reprezentovať v európskych pohárových súťažiach v nasledujúcej sezóne. Ten štvrtý poznáme počas budúceho týždňa a samozrejme vás pozývame sledovať zápasy o Európsku konferenčnú ligu, ktoré vám na Vojo prinesieme. Samozrejme vás pozývame aj k sledovaniu magazínu Gol, v ktorom si zhrnieme celé posledné 10. kolo nadstavby a určite veľký priestor dostane aj rozlúčka Martina Škrtela s jeho hráčskou kariérou. Trnavský stoper pred fanúšikmi, ktorí si veľmi užili jeho návrat na Slovensko. Okamžite po podpise zmluvy pred zápasom so Zlatými Moravcami vypukol v Trnave obrovský ošiel, čo sa týka dresov s menom Martina Škrtela, ktoré sa naozaj predávali v úvodzovkách a odľahčenie ako teplé rožky. O tom, že Martin Škrtel je obrovskou personou, svedčí fakt, že práve jeho dres bol najdrahším, čo sa týka dražby špeciálnych zlatých dresov, ktorých Trnava odohrala finále Slovnaft Cupu. Dres s menom Martina Škrtela sa vydražil za pekných 1500 eur. Inak, čo sa tejto dražby týka, tak 500 eur Trnavčania zinkasovali za dres Martina Mikoviča. No a tretím najhodnotnejším dresom bol ten, ktorý mal na sebe strelec rozhodujúceho gólu predĺženia Dijana Azevedo. Tam bolo jeden z fanúšikov ochotný zaplatiť 250 eur.
V Trnave samozrejme nebude po zápase chýbať aj tradičná ďakovačka, ktorej bude posledný krát veliť Martin Škrtel aj v sprievode svojich detí. Hovoril o tom, že by si prijal, aby sa s ním prišla rozlúčiť pekná divácka kulisa. Myslím si, že tých 8037 divákov to v jeho prianiu tu v Trnave nejako zodpovedá. Hovorili sme veľa o tom počas prenosu s Markom Saparom, že tá kariéra Martina Škrtela bola samozrejme fantastická a zaslúži si obrovský klobúk dolu. Za Martin Škrtel bol trošku sklamaný z toho svojho konca v slovenskej reprezentácii, keď na jeho rozlúčkový zápas, kde sa lúčil spoločne s Adamom Nemcom a Tomášom Huboranom proti Paraguaju, nebol pre divákov veľmi zaujímavý, ale v Trnave si naozaj dnes uctili Martina Škrtela presne tak, ako sa patrí. Celé mesto prakticky od rana žilo týmto zápasom. Na mestskej veži tu v Trnave bol vyvesený od rana transparent s nápisom Škrťo, ďakujeme. Aj to dokazuje, že naozaj v malom Ríme si to, že Martin Škrtel prišiel ukončiť svoju aktívnu hráčsku kariéru sem do malého Ríma, veľmi vážia. Trnavčania pochopiteľne pokračujú v ďakovačke. My si môžeme povedať a zhrnúť, že najlepším strelcom aktuálne končiaceho sa ligového ročníka sa stáva Jakub Kadák, futbalista AS Trenčín, ktorý sa presadil v tomto ligovom ročníku v 13 prípadoch. Je to síce viac menej, povedzme, negatívny takmer rekord, pretože ten najnižší gólový nástrel doteraz v histórii našej najvyššej súťaže 12 gólov, ktoré dal Andráš Šporár v sezóne 2019-2020, ale treba povedať, že Andráš Šporár vtedy odohral iba jesennú časť súťaže. Jakub Kadák teda napriek tomu nebudeme znižovať jeho kredit, 13 gólov znamená, že je najlepším strelcom Fortuna ligy pre sezónu 2021-2022. Už zatraz poznáme aj v našom priamom prenose na Vojo 11 roka, v ktorej určite budeme vidieť zástupcov Spartaka Trnava a taktiež ostatných klubov. Môžeme prezradiť, že sa do 11 pochopiteľne dostali zástupcovia Slovana Bratislava, ďalej budú medzi tou najlepšou 11 aj hráči z Ružomberka, no a pochopiteľne aj z Trenčína. Rozlúčka s Martinom Škrtom samozrejme nemá konca kraja. Už sme hovorili o tom, že dnešný zápas je posledný aj pre Dávida Moravca, trnavského kondičného trénera, ktorý bol pri všetkých tých pekných úspechoch Trnavy, ktoré klub z Malého Ríma v posledných rokoch dosahuje, pretože môžeme hovoriť, že v Trnave futbalový klub zažíva najúspešnejšie obdobie ére samostatnej.